Sociálna oblasť je oblasť, ktorá sa bezprostredne dotýka ľudí žijúcich v meste Stará Ľubovňa. Preto aj z nášho pohľadu je potrebné jej venovať dostatočnú pozornosť. Je potrebné zmeniť koncepciu sociálnej pomoci pre občanov mesta. Sociálna pomoc má byť v našom ponímaní adresnou. To znamená, sociálna pomoc sa má poskytnúť občanovi, ktorý to potrebuje a nie, ktorý ju chce. Vtedy vlastne hrozí riziko, že službu alebo teda sociálnu pomoc zneužijú ľudia, ktorí nie sú aktívni vo vzťahu k mestu, ale chcú byť len príživníkmi. Taktiež musíme zabezpečiť dostupnosť služieb. A to nie len pre jednu cieľovú skupinu, ktorá to potrebuje, ale koncepčne je potrebné prepracovať systém tak, aby do toho spadali všetky generácie. Pre deti chceme podporiť materské centrum, ktoré funguje v Starej Ľubovni a veľmi dôležitým prvkom je dostupnosť materských škôl. Je dôležité, aby mami nemali strach z toho, že keď začnú pracovať, že nemajú kde dávať svoje deti. Je to veľmi vážna vec a myslím si, že jej treba aj venovať náležitú pozornosť. Ďalšou cieľovou skupinou, ktorej by sme sa chceli venovať v dostupnosti služieb, je mládež. Mnohokrát sa práve v Starej Ľubovni hovorí o tom, že mládež je zlá, mládež je delikventná, pácha trestnú činnosť, ale nehovorí sa aj druhá vec, že táto mládež nemá kde tráviť svoj voľný čas a možno aj to sú dôsledky toho, prečo sa tie veci ťahajú tým sociálno-patologickým smerom. Z nášho pohľadu je potrebné, aby sme dobudovali rekreačné a športové plochy, kde by táto mládež mohla aktívne tráviť svoj voľný čas a bola naozaj mladými občanmi, ktorí budú participovať na fungovaní mesta. A samozrejme, že máme aj mládež, ktorá je rizikovou, ale s touto mládežou je potrebné pracovať koncepčne a teda v spolupráci aj s inými orgánmi samosprávy. Stredná generácia v našom meste zápasí s problémom, ako sa postarať o člena rodiny, ktorý je v seniorskom veku. A ja zo svojho pôsobenia mnohokrát počúvam od ľudí strednej generácie, že na jednej strane chcú pracovať, na druhej strane chcú dať bezpečný život svojim rodičom, ktorí sa o nich starali. A preto si myslím, že je potrebné, aby sme vytvorili určité sociálne programy postupnej pomoci seniorom žijúcim v domácnostiach strednej generácie, tak, aby nemuseli odchádzať do zariadení sociálnych služieb. Majú právo dožiť svoju starobu v kruhu svojich blízkych a aby aj tá stredná generácia nemala nejaké výčitky svedomia, že celý život sa im venovali a v konečnom dôsledku ich rodičia ostanú v zariadeniach. V neposlednej rade je potrebné venovať pozornosť aj seniorom. Sú to ľudia, ktorí mnohokrát majú problémy s mobilitou, čiže s presunom na miesta, kde sú frekventované a preto z toho dôvodu je potrebné, aby sme navrhli lacnejšiu dopravu pre týchto dôchodcov, hlavne na miesta, kde to potrebujú. Prioritou v našom programe je aj zriadenie sociotaxíka, tzv. Prepravnej služby, ktorá bude poskytovať prepravu pre osoby so zdravotným postihnutím na miesta, ktoré to potrebujú, ale samozrejme táto služba nebude plošná, ale bude sa poskytovať len občanom, ktorí to skutočne potrebujú. Mnohokrát naozaj seniori potrebujú lieky, potrebujú donášku obeda, ale skutočne opatrovateľská služba túto vec nerieši. Tí ľudia potrebujú žiť a preto aj náš program by mal nastavený byť práve v prospech týchto seniorov. Súčasťou volebného programu je aj zrealizovanie myšlienky Mesto bez bariér. To znamená, aby sa pohyb v našom meste nestal utrpením, ale naopak radosťou. Naozaj mamičky s kočiarikmi alebo aj handicapovaní s vozíkmi, ale aj konkrétny senior, ktorý musí prejsť niekoľko schodov, má problémy s tým, aby ich zvládol a preto by sme mali naozaj zminimalizovať priestor, ktorý bude bariérový a tak našim ľuďom a občanom pripravili priestor na to, aby naozaj pohyb bol pre nich radosťou.